Mariana bola v škole veľmi oddané dieťa, mala najlepšie známky a bola slušná k učiteľom. Pred odchodom na dovolenku jej rodičia zistili, že je chorá a musí sa liečiť. Jej rodičia boli zdrvení, keďže Mariana bola veľmi zdravé dievča, venovala sa tancu, plávaniu a dokonca sa zúčastnila maratónu. Navyše mala perfektnú stravu. Od narodenia malej Mariany sa stala požehnaním a radosťou domova. Vzorná dcéra, ktorá každý deň rada trávila čas s rodičmi. Dievčatko rýchlo rástlo a bolo v dobrom zdravotnom stave, takže keď Mariana ochorela, postarali sa o ňu a dali jej nejaké lieky na možnú nádchu, o ktorej si mysleli, že má. Avšak jej zdravotný stav sa nezlepšoval, dokonca sa na jej nohách objavili modriny. Rodičia si mysleli, že to má zhrania sa s kamarátmi, ale keďže jej to neprichádzalo, zobrali ju k lekárovi, aby ju vyšetril a predpísal lieky. No po ceste do nemocnice malá Mariana upadla do bezvedomia a zdalo sa, že okrem modrín má po celom tele aj červené fľaky. Dievčatko prijali do nemocnice prostredníctvom urgentného príjmu a poverenému lekárovi sa podarilo stabilizovať jej zdravotný stav. Na druhý deň im lekár oznámil hroznú správu, keďže po mnohých testoch sa zistilo, že malá Mariana má v mozgu usadený nádor a choroba je v poslednom štádiu. Nedalo sa veľa urobiť, len ju nejaký čas udržať nažive. Bez viery a bez ohľadu na svoje presvedčenie sa pár zameral na liečbu malej Mariany, ktorá nevykazovala žiadne známky zlepšenia. Zdalo sa, že lekári mali pravdu, bolo veľmi pravdepodobné, že dievča sa z toho nevedelo dostať. Jedného dňa v čakárni, keď jej matka plakala, k nej pristúpil lekár a porozprával sa s ňou o možnosti, že by jej dcéra mohla pomôcť iným deťom a dať nádej ich rodinám. Rodičia nesúhlasili a hnevali sa na lekára. Iní lekári sa snažili lepšie vysvetliť, čo znamená byť darcom orgánov a že tento čin môže zachrániť životy trpiacich detí. Na druhej strane malá Mariana trávila dni v posteli, kým jej telo slablo. Neustále bolesti hlavy a ďalšie príznaky jej nedali ani spať a cítila sa horšie a horšie. Jedného dňa dievčatko povedalo svojim rodičom, že už nechce ďalej trpieť, chcela si oddychnúť od všetkej bolesti, ktorá ju sužovala. Nechcem si nechať dávať toľko injekcií a brať toľko tablete každý deň. Cítim sa horšie a horšie, chcem byť konečne šťastná. Vypočula som si všetko, čo vám doktor povedal a chcem týmto deťom zachrániť život. Boh vyslyšal moje modlitby a povedal mi, že toto je zmysel môjho života. Jej rodičia boli veľmi dojatí tým, čo im ich dievčatko hovorilo, no zároveň im pomyslenie na túto možnosť zlomilo srdce. Dievčatko im naďalej hovorilo, že poslaním jej života na tejto zemi je zachrániť deti. Rodičia boli zmetení, nemohli uveriť spôsobu, akým ich dcéra žiadala o svoje posledné prianie. Ako dokázala pochopiť situáciu a ako je možné, že k nej Boh prehovoril. Rodičia si postupne uvedomovali, že to môže byť zmysel života ich milovanej Mariany. Takže prišiel čas urobiť to najťažšie rozhodnutie v ich živote, aby ich dievčatko bolo šťastné a ukončilo svoje trápenie a aby s ňou strávili posledné dni doma. Tak malá Mariana opustila nemocnicu a išli do bazéna, aby si užili to, čo mala najradšej – plávanie. Krásna Mariana raz doma povedala svojim rodičom, ako veľmi ich miluje a že keď pôjde do neba, bude na nich dohliadať zhora a neprestane sa modliť a veriť v Boha. Deti dostali pomoc, na ktorú čakali, no na druhej strane rodičom to zlomilo srdce. V posledný deň Mariana vzala svojich rodičov za ruku, poďakovala im za všetko, čo pre ňu urobili a povedala, že tento posledný týždeň s nimi bol najlepší v jej živote. Po týchto slovách Mariana odišla z tohto sveta. Jedného dňa jej otec odchádzal z práce veľmi smutný, keď natrafil na krásne dievča, ktoré sa na ňo pozrelo a bežalo ho objať. Nechápal, čo sa deje, no dievčatko mu povedalo tieto slova. Pane, volám sa Laurita a som veľmi vďačná, že mi vaša dcéra Mariana vrátila život. Pred časom som potrebovala transplantáciu a teraz som vďaka tomuto činu nažive. Nedávno sa mi sníval sen, v ktorom ma Mariana požiadala, aby som vás objala a povedala, aby ste boli šťastní, že sa má veľmi dobre a veľmi vás ľúbi. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.